Začnem nový život. Si plný očakávaná? Sa tešíš, čo? Do obchodných centier. Môj úkaz, ako dôkaz, teraz naraz robí dôraz. Takto odraz, alebo to čekni ako svätý obraz. Veď nejsi mamlas, ak si sa dostal na tejto doske až po túto vec. Jebeš to tu celé, kurva. Nedá sa nejak zločne. Bratislava film. Prečo tento rap není o láske? On veru ale je, len každý človek to z neho nepočuje. Mňa to za to veľmi pekne obohacuje. Kultúru Slovensku zas skrášľuje. Keď niekto v slovenčine pekné rymy lašuje, ústup našej reči týmto naznačuje. Čo obsahuje? Vulgárnosť, tým dedukuje obscénnosť. Mám pocit, že vás láka počuť skutočnosť, no ja už mám toho vážne dosť. Moja akosť je pre vás zlosť, to je hlúposť, robím radosť generáciám v tomto storočí. Odo mňa slovenský rap stále útočí. Toto není pop, house, reggae, ani dance, ale bláznivý beloch, jeho meno Moloch. On je primát, ktorý je rapový homo sapiens. Toto není punk, rock, techno, ani trance, ale bláznivý beloch, jeho meno Moloch. On je primát, ktorý je rapový homo sapiens. Generácia, čo vyrastala na eláne. Nenechajte si ujsť nevšedný umelecký zážitok z nového slovenského filmu zo súčasnosti. Dôvodom navštíviť toto filmové predstavenie môže byť napríklad to, že mladí tvorcovia prosto chcú vaše peniaze. Takže ťahajte na Bratislava film, kým vám pekne hovorím. To ale myslím skôr na čas budúci. Hej pojáci, moji parťáci, majú pripravené veci, tak otvorte oči. Nech to k vám vkročí, iba do vašich uší. Hudba zaútočí, ona nahlas zakričí. Otvorte dvere, chcem ísť medzi vás. Ona ťa neosere, utvorí si vlastný obraz. To bude dôkaz, že máš intuíciu, tak skús nájsť svoju vlastnú pozíciu. Úkaz excelentný môžeš nadobudnúť, keď na zaujatosť dokážeš zabudnúť. Lirické ustanovenie ako poučenie vyletí na každého ako rozhrešenie. Toto není pop, house, reggae, ani dance, ale bláznivý beloch, jeho meno Moloch. On je primát, ktorý je rapový homo sapiens. Toto není punk, rock, techno, ani trance, ale bláznivý beloch, jeho meno Moloch. On je primát, ktorý je rapový homo sapiens. Už pomaly každý kokot bez talentu chce za love repovať. Kam sa to bude ďalej schylovať? Nechcem ale čerta na stenu malovať, chcem ho privolať, aby mohol DG Show pojebať. Trh je preplnený, všetci sú pripravení podávať veľké výkony, ale väčšina z nich sú ščalardení diliny. Táto hudba z dola je zo sídliska, zedzte veľké chlpaté vajčiska, lebo tu vznikla kolíska pouličného rapu, čo likviduje hrdinov z popu. Tak čo je Degeši? Ak vidíš toto video, tak to znamenajú dve veci. Za prvé, Bratislava film sa už dostal do kín. A za druhé, ak neprídeš, tak ma tak nasereš. A potom dopadneš tak. Lebo tu vznikla kolíska pouličného rapu, čo likviduje hrdinov z popu. Tak čo je Degeši? Samé pipiri, pipiri, pipiri. Robíte trendové komerčné hudby a hovoríte, že vy ste ulica, že vy ste stoka. To je omyl, čo vo vás žije a vo vnútri vášho svedomia. To dobre viete. Toto je excelentný úkaz. Je to živý dôkaz, že hudba z dola existuje naozaj. Ale sa len tak hovorí. Tak uvidímoš. Všade je veľa aj dobrých, aj zlých ľudí. A musí to byť tak aj v Bratislave.